Čaute ľudia, zdravím vás pri koľkatej epizóde, Marko? 4. asi, neviem. No, tak, asi pri... Áno, 4. Takže toto je 4. alebo 3. epizóda. Alebo 5. A je tu Marko. Čauko. Sorry. Aj! Ty čo máš, knockback? Nemám. Veď ty kokos, ty si mi ubral 5,5 hapka. Čo? Nemám nič. Veď pozri. A ja som mal plné. No dobre, asi sa pýtať, že kde teraz som, že? Ne, nepoviem. Ale ne sme u nás doma. Áno. Tu je village. Ne, ja tu to... nemám postiel. Tak asi sme nenatešili moc vlny. Priznávam sa, hrali sme za kamerou. To čo tu je? Hrali sme trochu za kamerou, aby sme tu mohli mať aspoň ten dom. A neboli ako bezdomovci hentam. A hento, čo tam vidíte, tak tam, kde je tá lava, našli sme tam to na portál. A už sme ho spravili, len aby sme sa s tým potom nemuseli zaťažovať. Aj sme sa tam pozreli a samo sa tam usmažil v láve. Áno, ale už sme to opravili. Takže asi tam dneska pôjdeme naťažiť nejaké veci, aby sme mohli mať obsidiany a také. Kde crafting? Čo ja viem. Sme dal do česty. Toto, čo tu je? Poď to. A odtiaľ to budeme strieľať s lukom. Áno. Po Markovi. Čo? Ne, počkaj. Meč. Ty máš... Aha. A ja nemám. Áno, a ešte našli sme diamanty. A Marko sa asi 3-krát, to ešte tam, v tom druhom dome, ale Marko sa tam asi 3-krát usmažil v lave. Jedenkrát ma tam samosotil, že ja som ho buchol a mal veľa diamantov a on ma tam za odmenu sotil. Ne, áno, tak sa to stalo. Nemáme sticky. To fuk, ale máme stickies. Ale sticky si ma nezaujímajú. Ja si nemám z čoho spraviť, vieš čo? Stickies? Ty kde si? Ja som práve nakopal obsidian. Nemôžem? S pánom diamantovým krompáčom. Dobre, tak vieš čo? Ja idem do portálu. Urobíme si diamantové meče? Ja nemám, vieš čo? Čo? Môžeme si urobiť diamantové veci. Dobre, ale... Máme ich málo. Ja keď som sa tu obzeral, no tak som našiel trstinu. Dobre. Tak potom si pôjdeme naťažiť aj... Ináč nemáme tu pec. Jaj. Ale v Českom som mal 3 pece. Ako sa pamätám. Bob žije a každý to vie. Musíme zabiť kravu, aby sme mohli Dobre, mať mám knižku. 4 pece. Dobre, ale musíme zabiť kravu. No čo? Ty si craftil teraz 4 pece? Pozor, aby sme ich mali veľa. 7 pecí. Samo. Neveď, 4 iba. Máme presne na 2 meče. Veď tam je diera. Jaj, takže tento dom je ešte nedokončený, lebo ukážem vám niečo zvonku. Marko chcel ubytovať do tohto. Je pekný, že? Pozrite, čo sa tam vygenerovalo. Toto. A on v tom chce bývať. Však ale dobre. A na budúce si možno urobíme ten enchant table, OK? Je ináč dík. No, ja si ho tu nechám pre istotu. Chápeš? Takže ja ho robím. Ale musíme nájsť kravu. Prečo? Na čo? Na enchanting table. Jejda, tu je stále ten skeleton. Na čo som sa tu vydal? Ja aj po kravu. Toto zoberieme. Zoberieme toto. Hip-hop smrdí.
Zoberieme pre istotu toto. OK. Potom pre istotu zoberieme... Aha. Koľko máme ešte diamantov vlastne? 3. Tak to sa nám presne hodí. Jo, musíme nájsť jednu kravu. A bude všetko dobré. Počuť si, jak sme šli do tejto viličky, tak som nejakú kravu videl. To môžeme ísť na ňu. Ešte máme tuto 9 zlata, čo s ním urobíme? Neviem. Ale my najprv by sme mali ísť ťažiť, vieš čo? Čo je to? Nie, drevo. My máme styky? My máme? My si urobíme. Ja mám u seba iba kamenný meč, kožené brnenie. Styky. Aha, vidím. Ja mám jeden styk. Urob si kamenný meč. Či? Alebo ne. A ináč, ako sa tak pozerám, no tak mám 14 skúseností. Máš 14? Aha. Čo? Ja mám 0. Ty si sa usmažil v hlave, keď sme kopali tie obsidiany. Nie. Keď som kopal tie obsidiany, ty si skočil do hlavy. Nezapomínam. Ale našťastie si nemal nič u seba. Ale poďme už do toho... Ale ja chcem nájsť kravu. A čo tam budeme? Mám kravu. Máš? Aha. Ale musíme ešte z nej dostať tú kožu. Kožku. Ako tu vidím? No tak ja tu vidím pár ovečiek. Ale už tam sú k ničomu. Vedie, máš tu posteľ? Mám. Ja aj nemám. Prečo máme len 4 šípy? Nemáme ani luk, takže ti to môže byť jedno. Jemne sa neuberá z meča. Máme luk. Ja, samo, ty si Mŕtvý. Nie, ty si zmrt. Ja som chcel ten luk. Ty. Za toto ti nedám enchanting stôl. Enchanting stôl. Jo, máme aj kožu. Presne jednu. Není to náhoda? No tak v tomto dieli vykraftíme enchanting stôl. Pripravte sa. Ale máš málo hunger baru, ako vidím, ja mám ešte celý. Neviem, ale mám kopu mesa. Tak dúfam, že sa tam vôbec dostaneme. Kam? Však do toho portálu. Veď ja som to už skúšal. Ty si sa usmažil... Počkať. Čo sa stalo vlastne? Neviem už. Sprav ten krompáč. Mne, lebo ja nemám. 4. Tak ideme ešte... Ale veď už krompač nejdeme robiť. Veď chceme ten enchant stôl. Ja. A navyše jeden nám bude stačiť. Takže musíme ísť do nedru. Prečo? A ten krompač je posvetný. Takže... Zničím ho. Alebo toto bude len taká ukážka, že čo sme hrali za kamerou, ale dneska sa už nič za kamerou hrať nebude. Podľa našej dobrej vôle. Ale asi ne. Možno ešte natočíme dneska nové. Zajtra vydáme. Tam v tej hlave nejsú? Čo? Čo hento? Obsidiany tam sú. Sú? Máš? Áno, jeden mám, presne. Jeden z jedného. Ne, ja som dostal hlad. Do prdelky. Vyzerá dosť divne. Ten dom. Poď sa vychrapať, nech sa tu spavneme. A ja nemám tu posteľ. Oh yeah. Oh yeah. Počkať. Musíme okolo toho mať knihy. A nemáme? A nemáme tu svetlo, asi ho treba podpáliť. Čo chceš? Čum na mňa. Dick, ty s tým svojím železným mečom nezmôžeš. Ale tam diho. No ja to kašlem, idem si očarovať ten diamantový meč. Aj lapis máme. No hneď. Hej. Máme. Ak si ho máme. Ak si ho máme upadli. Počkaj.
Kde je ten lápis? Potrebujeme? Na enchantovanie. A ja na meč dostanem Sharpness 1, alebo Smite 1, alebo Knockback. Určite Sharpness, za najmenej. No poď sa vychrapať. Si potrebujem nažrať. Dal si mi tam tú posteľ? Nie, nemáme vlastne, hej. To je tvoj problém. Ne, Marko, nerob. Veď ja ťa neviem zabiť na posteli, to nevieš? Ty zmrde. No. Vypadni. Ne, Marko, nerob. Moja. A kde je tá vlna? Ja sa vyspím. A to ti bude k ničomu. Ja som unavený. Ale tu nikde nie je tá vlna. Lebo máme iba 2. Ty si... Ne, ja mám u seba 3. No, čo háč. Hádžem. Ty... Ja som ťa hitol? Sorry. Áno. A práve som ti to išiel vyhoniť a ty si ma hitol, ty maker. Poď už spať. Ani drevo nemám. Poď už spať. Ja nemám drevo na Ja posteľ. už na teba čakám, bojím sa. Bojím sa zaspať bez teba. Ja nemám drevo na posteľ. Ty žebrak. To nevieš ani, kde je drevo? Ne. V lese. V lese samo. V lese. Idem naťažiť mečom. OK. Nejaké to z kraja, zo záhradky. Poď ty čoruješ. No, nemôžem. Urobil som to pre teba, to si pamätám. Ja som urobil sticky. Idem sa poďalšie. On urobil sticky. Takže toto by z tohto videa mohlo byť asi všetko. A ešte sa vychrapujeme. Takže... Ešte. Čau. Čaute.